Teraz nastavujem dvere tak, aby tá špára bola rovnaká na obidvoch hranách tých dverí. Keďže tie pánty sú 3D nastaviteľné, čiže my ich vieme v 3 rôznych úhloch nastavovať tak, aby ten konečný výsledok bol čo najpresvedčivejší a najkrajší. Pri týchto dverách ide v prvom rade o detaily. Keď sa pozrieš, tak musí ti to prípadať pekné. Čo si myslím, že v tomto prípade je to. Čiže takto vyzerá finálny produkt. Teda ten čas, koľko trvá namontovať dverí, je veľmi rozdielný, záleží od typu kovania použitého. Tuto pri tomto kovaní sa trošičku viacej skladá tých komponentov ako pri iných kovaniach, ale v realite rátajme možno okolo pol hodiny to jednodverné krídlo. V tomto prípade je to vstup na toaletu, čiže vidíte tu osadený WC zámok. A aktuálne ten WC zámok není funkčný, je funkčný až po zatvorení dverí, vybavený bezpečnostnou priehlbinou, kedy teda ja musím byť schopný otvoriť nejakým spôsobom tú toaletu, pokiaľ tam niekto sa zasekne, či už to je malé dieťa, alebo starší človek, alebo niekomu tam dojde zle, tak buď to viem chytiť za tú rozetu, alebo nejakým predmetom, či už je to príborový nožík, alebo plochý šrobovák, tú toaletu viem zase naspäť otvoriť.